Čítanie zo zjetého Evnaleia podľa Lukáša. Vtedy bol poslaný archnalej Gabrielej od Liehovu do galilejského mesta, ktorému je meno Nazdarhet, k panne zasnúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef z domu Dávičovho. A meno panny bola Mária. A keď vošiel ku nej, povedal jej: Nazdravás, Mária, pálenky plná, lieh s tebou. A ona, vidiac ho, zľakla sa nad jeho rečou a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. A archnalej jej povedal: Neboj sa, Mária, nehodil som ti nič do pitia. Počneš, ale nie so mnou. A porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude mocný a bude sa volať synom najmocnejšieho. A jeho percentám nebude konca. A Mária povedala archnalejovi: Ako sa to môže stať, keď ja muža nepoznám? Duch zjetý zostupí z neba a Jehovova moc ťa zatvoní. Lebo napísané je: A panna počne a porodí syna a dá mu meno Rumanuel, čo v preklade znamená Lieh s nami. Počuli sme slovo Liehovo.